Tak každého vítam na tomto workshope, kde si ukážeme niečo okolo Blendera. A tí, čo nevedia, tak je otázka, čo vlastne Blender je. Pred, čo ja viem, rokom by som povedal, že Blender je modelovací tool na 3D objekty a asi toľko som o tom vedel. No, minulý rok som sa prihlásil na nejaké také školenie, aby som sa zlepšil v tom modelovaní a zistil som, že vlastne Blender nie je len modelovací tool, ale v podstate je to nejaká aplikácia, ktorá sa používa vo filmovom priemysle, potom v hernom priemysle a ešte aj na rôzne iné veci. Napríklad vo filmovom priemysle sa používa aj ako na modelovanie, na efekty, na textúrovanie rôznych modelov, animácie sa tam dajú robiť a tak ďalej. Takže je to veľmi taký široký tool, a ktorý je okrem toho ešte aj bezplatný. Ja som dakedy začínal v 3D Studio Max, ale stále som to musel nejako tie licencie, ako by som povedal, obchádzať, pretože stálo to nehorázne peniaze. A potom neskôr, keď som narazil na Blender, tak som bol úplne prekvapený, že v podstate som dostal plnohodnotný 3D nástroj na modelovanie a úplne zdarma. Teraz, keď som sa nedávno pozrel, že kto vlastne, že ako si môžu takýto nástroj vôbec dovoliť a dávať zadarmo, tak som zistil, že je tu množstvo firiem, ktoré v tom bezplatnom produkte, ktorý bol dovtedy úplne, aj vlastne aj teraz je úplne bezplatný, ale že videli v tom nejakú víziu, tak to začali podporovať aj veľké firmy, nielen obyčajní ľudia, ktorí tam môžu posielať mesačne pár halierov alebo pár eur. Ale tak napríklad medzi tých najväčších ich sponzorov patrí Epic Game, Ubisoft, Activation, Valve, NetEase, ale aj technologické giganty im platia ako Nvidia, Intel, AMD, Meta, Microsoft, Adobe a aj Google. Takže určite ten soft na niečo dobrý asi bude, keď má takúto širokú podporu a hlavne od takýchto celkom významných firiem. Dobre, takže teraz skúsim nájsť, kde to mám pripravené. Nejakú ukážku, že čo sa vlastne v Blenderi, hodím to sem, dúfam, že to bude vidno. Takže napríklad nejaký film, ale toto sa už robilo asi pred 10 rokmi, tento Sintel, je to nejaký open movie z Blendera. Takže to na nejaká krátka ukážka úplne stačí, ale toto v podstate je niečo ako kreslená 3D, ale takisto sa Blender môže používať aj na efekty v normálnom filmovom priemysle. Na to je príklad, je to Tears of Steel, kde normálne sa všetky veci nahrávali kamerou a len efekty sa do toho dodávali Blenderom. All systems go! Yeah, you go! Takže Go! čo vidíte, Go, Garage! Go, go, go!
this time. Také tie časti. Dobre, tak z toho vidím, že teraz že to video bolo príliš nahlas. Nič také extra som k tomu nehovoril, len to, že to bolo ako robené v Blendri a všetko, čo ste mohli tam vidieť, tam bolo modelované, textúrované, že to boli také ukážky. Prvý to bol v podstate kreslený 3D snímok a ten druhý klasický kamerou nasnímaný film, do ktorého sa v Blendri dodali potom tie vizuálne efekty. Dobre, tak aby sme prešli už teraz konečne k tomu softvéru, tak alebo kde si ho môžete stiahnuť, tak je nejaká stránka blender.org. Keď si to otvoríte, tak tu nájdete hneď, že download. A môžete hneď začať sťahovať. No, otázka je ešte, dúfam, že je to vidno, v tejto vrchnej líšte sú nejaké ďalšie informácie ohľadom toho, že čo môžete sťahovať. Napríklad je tu kompletná história všetkých doteraz vydaných Blenderov. Ono pritom, ako som to povedal, dosť často sa vydávajú nové verzie, možno keď kliknem na tieto, že predchádzajúce a niekde som tu to videl, download. Tak tu môžete vidieť, že tých verzií je neúrekom a ako často sa v podstate vydávali. Takže napríklad 4 sa vydala v decembri 2023 a 4.1 už v apríli, takže každé zhruba 4 až 5 mesiacov vyjde nová verzia. Z tohto dôvodu pritom, keď idete Blender stiahnuť, tak je dobré sa zamyslieť nad tým, že čo si ideme stiahnuť. Poslednú verziu, odporúčil by som pre vás asi poslednú, ale je tu ešte taká možnosť, je to LTS. Neviem, či sa to dá vidieť. Toto LTS-ko. Toto sa nazýva, či to budem vedieť prečítať, to je to verzia, ktorá je označená ako Long Term Support. Rozdiel medzi tým pádom táto verzia 4.2 je označená ako LTS a medzi 4.3, ktorá je posledná, je ten rozdiel, že ak sa nájdú nejaké problémy v tej 4.3 alebo sa idú doimplementovávať ďalšie veci, tak sa vydá 4.4, ale nebude sa to pravdepodobne v tej 4.3 tie bugy opravovať. Takže keď sa toho chcete zbaviť, budete si musieť stiahnuť 4.4 a idete ďalej. Čo je v podstate pre takých ako ja, ktorý na niečom robí týždeň, 2, je to úplne v pohode. Ale si predstavte teraz nejakú firmu, ktorá začne niečo vyvíjať, trvá to vyše roka, teraz posťahuje k tomu rôzne pluginy, popripravuje veci, no a naraz zistí, že vyšla nová verzia, na ktorú by mali prejsť a pluginy im prestanú fungovať, nejaké tie toolbary budú inak vyzerať, budú inde posunuté, no pre nich to bude problém. A preto je tu táto verzia 4.2 LTS, ten long term support, ktorá sa bude podporovať minimálne 2 roky a všetky bugy, ktoré tam, čo sa nájde, bude sa priamo fixovať na tej 4.2
A s tým, že ale žiadne nové tie features do toho sa nebudú dávať. Že nič nové, akurát ten bug fixing tam bude zabezpečený. Dobre. Inak som sa rozhodol, že dnes to spravím tak, že rovno aj stiahnem tú verziu, a to kvôli tomu, že ak niečo ideme robiť a budete to chcieť zopakovať, tak aby som nešiel s tou s tou verziou, ktorú doteraz používam, pretože tam už mám kopu vecí ponastavovaných a tým pádom to nemusí ani vyzerať ako u vás a dokonca to nemusí ani tak fungovať. A preto, keď začnem úplne od začiatku, tak by s tým nemal byť vlastne žiadny problém. Takže dám tu 4.3 dvojku verziu. Keď na to kliknem, tak kde dám? Dám to medzi stiahnuté súbory. Aha, ešte nie. Zle som si vybral. Ako sa dostanem späť? Nechcel som s inštalačkami. Tieto Windows, potrebujem verziu pod Windows, ale nie s Windows inštalačkami. Ale keď rozkliknete toto kombo, tak tu je nejaká portable verzia. To znamená, že je to všetko zabalené v zipku, to len rozbalíte, niekde si to nakopírujete a stade sa to potom bude spúšťať. Takže tak. Takže radšej, no a teraz dúfam, že viem. Nebolo to veľa, bolo to len nejakých 350 mega, to už ako vidím, sa mi to už aj stiahlo. Odtiaľ to si to, počkajme, mám nejaký rozzipovávač. Ešte to bude problém. Dobre, sa to podarilo otvoriť, toto si dám kopírovať. A hodím si to priamo mám tu taký adresár, že Blender, kde je paste prilepiť. No, poďme. Ešte sa to rozzipováva, za tomu to toľko trvá. Porozipovaný to možno bude asi zhruba okolo 1 GB. Dobre, zatiaľ kým sa mi to rozzipováva, tak by som ešte o 3D modelovaní možno mohol niečo povedať. A to tu mám nejaký obrázok. No čo, alebo to už nedobehlo. Obrázok sa mi neotvára, Ježišku. No nič, tak toto nechám na neskôršie. Tu som v podstate len chcel toľko, že ako by sme mohli rozdeliť jednotlivé modely aby sme zabili čas podľa počtu poligónov, podľa tvaru poligónov a podľa nejakého toho výsledného tvaru modelov. Ale keďže sa to nechce otvoriť, asi mu veľa zaberá to rozzipovávanie, s tým som nepočítal. Samozrejme je tu možnosť, ako vidíte, tak teraz čo je na obrazovke, podporiť ten software, ak sa vám páči. Napríklad môžete dať mesačne 5 €. Ja som to dakedy pred niekoľkými rokmi, mne sa to tak zapáčilo vtedy, hlavne po tom 3D Studio Max, že to stálo tisícky eur v podstate a naraz som mal to isté úplne zadarmo, že vtedy som posielal mesačne asi 2 roky 5 €. Že to mi za to stálo a bol som z toho dosť tak dosť nadšený. Aha, to som si ani nevšimol. Tak nevadí, tak rýchlo cez toto prebehnem. Že model, ktorý sa ide robiť, môžeme rozdeliť na taký, čo má menej poligónov, to je low poly. To znamená, že
tam je, no, každý povie tie čísla nejaké iné, pretože pre každého, napríklad pre hru, aj takéto midpoly, ktorý má okolo niekoľko tisíc až 100 000 poligónov, tak to už je strašne veľa. Keďže máte tam veľa objektov, tak by to strašne spomalovalo hru. Preto nejaké také štandardné rozdelenie, že low poly objekt je taký, ktorý má zhruba do niekoľko tisíc tých poligónov, potom mid poly od niekoľko tisíc povedzme po 100 000 a high poly, ktorý je povedzme tento tretí, ten môže mať aj do miliónov už poligónov. Potom som tu mal, že rozdelenie tých jednotlivých modelov podľa tvaru. Takže tento úplne naľavo, tak to sú asi na modelovanie také všelijaké zaoblené tvary, to asi to najhoršie, čo existuje. Samozrejme nenapísal som si to, aj mi vypadlo to meno, že ako sa toto volá. No, nenapadne ma to. Tak, smola. Alebo že by som to rýchlo pohľadal. No nič, to sú nejaké tie prirodzené, také, čo sa v prírode niekedy vytvárajú. Potom tento stredný obrázok, čo tu je, to je niečo, sa volá, že to nejaký hard surface model. Tu je dôležité vedieť, že tieto všetky tvary sa dajú vytvoriť nejakými boolean operáciami tak ďalej a tento posledný je niečo medzi tým. Takže toto bolo rozdelené asi podľa tvarov. Potom nejaké to nie že treba vedieť, ale je dosť dôležité, že z akých typov poligónu sa tie objekty skladajú. Tak napríklad môžu byť trojuholníky, štvorce trojuholníky alebo n-gony. V Blenderi môžete použiť hociktorý z týchto, ale najlepšie výsledky sa dosahujú, ak sa používajú štvoruholníky. Mimochodom, a myslím, že z tohto už tu iné ani nemám. Rozbalené by to malo byť. A teraz to nájsť, všakže. Okay. Vrátime sa sem. Tu. A môžete tu vidieť tento Blender Launcher exe, takže napríklad s týmto, alebo keď aj spustíte Blender exe, je to úplne jedno, podľa mňa ten launcher aj tak spúšťa, len predpokladám toto tu. Ja som tam žiadny rozdiel pri spúšťaní nevidel. Ešte jednu vec by bolo dobré spraviť, aby ste to potom nehľadali, tak je najjednoduchšie to je poslať na desktop. Len kde to tu je? S mojou dyslexiou, akým niečo nájdem. Zdieľať git extension. Bože môj. Odoslať kam? To sa inak volá. Pracovná plocha. Tak. By som to poslal na pracovnú plochu, aby som to našiel. A to tam aj teraz spúšťam. Dúfam, že to pôjde. Asi ten prvý štart mu väčšinou trošku trvá. Takže Blender máme nainštalovaný verziu 4.3.2. Na začiatku po nainštalovaní sa vám zobrazí nejaké takéto okienko, kde si môžete vybrať jazyk. Ja som sa dnes neskutočne prekvapil,
keď som tam našiel slovenčinu na užívateľské prostredie. Neviem, ako sa medzi tieto jazyky dostala slovenčina, ale toto nezvyklo väčšinou byť. Potom tému, akú chcete, že ako to prostredie má vyzerať. Na výber je len táto tmavá a potom svetlá. Tá svetlá sa mi vôbec nepáči, takže ja používam túto tmavú. Potom akú myšku používate a na výber, či chcete používať ľavé tlačítko alebo pravé. Štandard je ľavé, takže to tiež väčšinou nemením. Ale toto som zvykol, že na čo má reagovať na klávesnici Space. Pretože ja sa veľmi animácie nerobím, tak namiesto spustenie animácie vyberám väčšinou Search. To je v podstate vyhľadávacie okno. Ak nejakú funkciu neviem rýchlo nájsť, tak cez to Search okno sa to väčšinou dá. Dobre, uložíme to a potom sa zobrazí klasické to splash, či ako sa volajú tieto okná, či flash, ani neviem, kde vyberieme General a Blender máme spustený. Hneď na začiatku v podstate vyzerá tak, že nám do toho, že máme tu jeden objekt, s ktorým by sme mohli začať a je to kocka, cube. Dobre. Teraz hneď takto štandardne nám do toho nášho workspaceu ešte dáva nejakú lampu a kameru. Ja napríklad toto nepoužívam, hovorím animácie ani osvetlenie, rendery robiť nebudeme, hlavne by sme sa mali zamerať na to 3D modelovanie, takže tieto dve veci hneď aj vymažem, ja to tam nepotrebujem. Takisto, povedzme, ani tú kocku by sme tam nemuseli mať, veď si tam dáme svoj vlastný objekt. Takže, tak. Teraz, čím začať? Že čo všetko, tak sa v Blenderi dá robiť, alebo toto okno alebo toto prostredie, ako teraz tu vidíte, toto si môžete ľubovoľne prispôsobiť. Keďže vyzerá to ako klasická nejaká aplikácia, kde navrhu je tento menubar, potom nejaké toolbary po okrajoch a nejaké ďalšie okná, v ktorom sa niečo zobrazuje. O tom, že čo tam je, o tom sa zmiením asi neskôr. A toto rozloženie okien závisí aj od toho, že čo robíte. Sú tu nejaké preddefinované nastavenia, ako napríklad teraz sme v nejakom móde layout. Toto je nejaký taký mód, ktorým vieme ten objekt alebo ten model pozerať, môžeme spustiť aj keď máme nejakú animáciu, tak animáciu. Ale ďalšie nastavenie, ktoré budeme asi najčastejšie používať, je tento modeling. To je namodelovanie. Tak tu už zmizla napríklad tá spodná lišta na spúšťanie animácie, ktorú ako nepotrebujeme. Dobre, ďalšie, to čo vieme ešte s Blenderom robiť, je sculpting. Asi som ešte nespomenul všetky tie veci, čo sa s ním dá robiť, takže sculpting, zase trošku inak nadefinované to prostredie. Sculpting je inak, ako by som to dám to slovo, ale v maďarčine. Sochárstvo, áno, alebo sochanie. Môže sa na to používať UV editing, alebo UV mapping, ja to niekedy volám, tak to je v podstate
niečo také, keď potrebujete natiahnuť na ten váš objekt materiál. Toto tiež asi robiť nebudeme. A predtým, ako na to natiahneme ten materiál, potrebujeme ale ten objekt náš nejako rozprestrieť v priestore. To si viete predstaviť ako napríklad čokoládového Mikuláša a na tom ten papier, ktorý keď jemne dáte dole a rozprestrete, tak vidíte, že ako je vymalovaný a potom to s tým obalíte ten objekt a už je z toho ten Mikuláš. Takže toto sa používa na to. Potom nejaký modul je tu na nie farbenie, ale na malovanie textúr. K tomu potom je tu shading editor, kde sa v podstate skladajú rôzne. No ale mi to nepreplo na shading. Takže tu bude nejaký problém s tým shading editorom, lebo vidím, že mi to začalo. Alebo no, toto je tá vec, že prečo je možno bolo dobré, že sme si to nainštalovali takto od začiatku, že som si nainštaloval vlastne túto verziu a takto som na to aspoň došiel, že tu s týmto shadingom, ale to nebudeme používať veľmi, že nejaký problém, alebo aspoň mu to trvalo veľmi dlho. A teraz, kým sa to otvorilo, teraz keď som sa nad tým zamyslel, že čo to asi, že prečo, tak predtým ako vlastne môžem rýchlo ešte, tak je tu modul na dokončiť toto, modul na animáciu, renderovanie vlastne vytvorenie toho výsledného obrazu, tak animáciu viete, čo je, kompozíciu, na robenie kompozície, to je v podstate napríklad, že hodíte nejaký obrázok do pozadia a predto hodíte váš nejaký model, nejako ho nasvietite. V podstate vytvoríte nejakú scénu. Na to sa používa hlavne táto kompozícia a tento Geometry Nodes ani veľmi neviem. A scripting, to je modul na robenie napríklad add-onov, kde v Pythone si môžete nejaké veci nakódovať. Ako nemusíte byť ani veľký programátor, aby ste to zvládli, pretože všetky akcie, ktoré robíte, tak napríklad tu sa prepínam medzi nejakými parametrami a vidíte, že vľavo jednoducho je tu nejaká konzola, ktorá presne vypísala, že čo ste robili. A potom podľa tohto si tieto jednotlivé veci viete nakopírovať do vášho toho skriptu, alebo týmto spôsobom zistíte, že ako to zapísať, že čo chcete, aby sa tu robilo v tom vašom add-one. Neviem, či som to dobre vysvetlil, ale no, nejako tak. Dobre, tak teraz, že sa vrátime sa tu k modelovaniu a neviem, prečo ten shading zatiaľ trval tak dlho, kým sa to otvorilo, ale môžeme ísť na začiatok ešte o niečo o nastaveniach, by sme mali povedať. A to je tu v edite, je preferences. Tu sú nastavenia. A teraz rozmýšľam nad tým, či tam nebol problém v tom, že nemám nastavenú pravdepodobne grafickú kartu. Alebo to, že čo sa má na renderovanie a podobne a na tú prácu, že čo sa má prioritne používať. A to myslím, tu bolo v tomto, že systém. Áno. Takže tu vyberiem si kudu. Ja mám GeForce RTX 2060 Super, čo je 8 GB grafická karta. Zatiaľ som v podstate nič nepovedal o tom, že aké je
že aké je vlastne že aké sú požiadavky pre tento blender. V podstate môžete používať s ľubovoľným počítačom, kde máte nejakú normálnu grafickú kartu. Nemusí byť ani RTX, stačia aj tie staršie verzie, ale to naozaj dosť pomáha. Dobre. Keď si tu niečo vyberiete, nemusí, a to sa automaticky inak saveuje, takže keď zavriete to okno, tak si to už bude pamätať, nepotrebujete ísť na tento save and load, alebo tu ani není to, tu dole je saveovanie a save preferences, nemusíte na to ísť, ono sa to automaticky zasavuje. Ešte teraz, keď nad tým rozmýšľam, že čo by som z týchto nastavení, ale myslím, že sa k tomu vrátim neskôr. A teraz, keď idem na ten shading, ale síce niekto mi tu písal, že sa načítali nejaké adresáre pre shading. Nepoznám to veľmi, tak neviem. Ale teraz to už ide v podstate celkom rýchlo. Ďalej, tak mohli by sme teraz prejsť na nejakú ukážku, že ako sa vlastne s týmto blenderom robí. Takže prešli sme do alebo, že by som... A nie, pôjdeme s tým. Vlastne na tú pracovnú plochu môžete vkladať rôzne objekty. Nejaké napríklad volajú sa to aj, že primitívne typy. Môžete to robiť rôznymi spôsobmi. Napríklad teraz môžeme ísť v menu tu dole. Keď sme... ešte toto je dôležité, že v tomto štvorčeku je popísané, že je tam popis, že v akom sme móde. Napríklad teraz toto je objekt mod. Toto je edit mod. Ale zaujímavé, že sa mi tam, ale už sa zobrazujú. Pred chvíľkou sa mi tam nechceli zobraziť tie ďalšie, nadarmo som potom klikal. No, asi potrebuje nejaké kompilácie dorobiť, kto vie. Dobre, takže keď sme v objekt mode, tak máme túto menu add a tu sú rôzne veci, ktoré môžeme pridať. Najviac nás momentálne bude zaujímať tento mesh, kde máme tú kocku, alebo no UV sfér je v podstate nie kruh, ale guľa. Je tu ešte cylinder a tak ďalej. Mimochodom aj z týchto primitívnych typov sa dajú poskladať celkom zaujímavé objekty niekedy, pospájať ich dokopy a nejaký celkom zaujímavý model, ale väčšinou ako nie to je cieľom vlastne, ale napríklad z tej kocky nejaký normálnejší tvar nejako vytesať, ale k tomu sa dostaneme. Ale teraz pridáme na ukážku ešte tú guľu. No, spravil som jednu chybu, tak ešte raz. Dám sfér. Ako náhle ju pridáte, tak tu dole sa k nemu zobrazí nejaké menúčko, alebo ako by som povedal, nejaká ďalšia lišta, kde sú nejaké parametre, ktoré môžete k tomu objektu nastaviť. Ale s týmto si musíte dať pozor, lebo toto sa dá nastaviť len dovtedy, kým niečo s tým objektom nespravíte, nejako ho nezeditujete. Ako náhle ho nejako zeditujete, tak toto okienko zmizne a už nebude viac prístupné.
že napríklad je tu, že z koľkých segmentov sa má tá guľa skladať. Môžeme zvýšiť, čo ja viem, na 48 a vidíte, že ten objekt vyzerá o niečo jemnejšie. Takisto, aký má mať priemer. A ja dám 2 metre, povedzme. Takže niečo sme pomenili. Dobre, keď pridáme, sa volá, napríklad ešte, no, to je to, že je tu tak strašne veľa vecí, že momentálne ani neviem, kde poriadne začať. Takže mám s tým trochu problém. Ale povedzme, vysvetlím ešte toto, že čo je tu v strede. Vyzerá to ako nejaká plávajúca guma. Alebo ja neviem, ako by som to nazval. To sa nazýva inak, že 3D kurzor. Toto je niečo, čo väčšina, nie že väčšina, ešte som sa s tým nestretol, že by to mal nejaký iný modelovací software. Je to v podstate väčšinou ten 3D kurzor je vždy v strede nášho toho sveta, alebo ako som povedal, tak to nazval, vždy je v strede. A on má niekoľko, vlastne 3 také najčastejšie funkcie, ale jednou z tou momentálne to najdôležitejšou je, že každý objekt, ktorý pridáme, príklad, to bude zase kocka, tak vždy sa vytvorí tam, kde je ten 3D kurzor. Na to miesto sa nám vloží. To je jedna z jeho funkcií napríklad. Ten 3D kurzor môžeme prekladať hore-dole, kde chceme. Myslím, že je to Shift pravým klikom. Tak, keď spravíme Shift pravým klik, tak ho hoci kde preložíme a keď chceme nejaký ďalší objekt, tak máme ho tam na tom mieste. Je to dobré, aby sa tie objekty pri vkladaní nedávali na seba. Môžeme to takto odkladať. A myslím, že potom Shift C ten 3D kurzor vieme vrátiť do stredu. Taká najrýchlejšia navigácia, alebo toto som nespomenul, že ako sa tu dá navigovať, tak napríklad keď stlačíte, najviac funkcií je na myške nastavené na stredový gombík, alebo ten roller, alebo ako sa to volá, ktoré sa dá točiť. Napríklad ak točíme, tak vieme si tie objekty približovať alebo vzdialovať. Klik na objekt, tak ho selektneme, vyberieme. Napríklad, ak by sa nám stalo, že sme sa nejako divne posunuli a nevieme sa poriadne dostať k tomu nášmu objektu, tak na numerickej klávesnici bodka je taká funkcia, ktorá nám ten vyselektovaný objekt priblíži. Keď stlačíme stredový gombík a posúvame myšku, tak to vieme otáčať. Vždy sa otáča okolo vybraného alebo selektnutého, alebo neviem, ako by sa to inak normálne dalo nazvať, objektu. Aspoň by to tak malo byť, ale momentálne sa mi zdá, že sa to stále... No, bo napríklad 3D kurzor má aj takú funkciu, že sa dá nastaviť, aby sa stále otáčalo okolo 3D kurzora. Keď ho sem položím, ale nie. Tam je selektnutý objekt. A dobre, otáčam sa okolo neho, tak neviem. Asi tie objekty boli príliš blízko a nejako sa mi to nezdalo. Ale napríklad sa dá nastaviť, aby sme sa otáčali okolo 3D kurzoru, čo hovorím, iné softvery to nemajú. Je to celkom
na tento blender nejaká špecialitka a keď tu máte strašne veľa vecí a veľmi komplikovaný model, je to neskutočne veľká pomoc, že si shift klik pravým klikom niekde nastavíte ten kurz a už sa potom viete okolo toho otáčať, čo momentálne nefunguje, lebo tá funkcia sa musí zapnúť. A teraz rozmýšľam, že kde tá funkcia je. Tu je niečo s 3D kurzorom. Nachádza sa tu. A to ďalší nejaký panel s nejakými informáciami. Viete ho otvoriť so stlačením klávesnice či klávesy N a viete to schovať. A tu je nejaké view a tento log to 3D kurzor. Keď toto zaškrtnete, tak od tejto chvíle už sa vám vždy bude otáčať alebo sa budete rotovať okolo toho 3D kurzora. Napríklad posuniem to sem, tak je jasné, že sa otáčame okolo toho bodu. A tak ďalej. Keď už som spomenul toto menu, alebo túto lištu, tak ako kopa tej funkcionality je rozhádzaná po množstve všelijakých takýchto líšt. A keď niektoré možno aj zriedkavejšie používate, ale predsa sa zídu a aby ste to nemuseli stále hľadať, že kde sa to nachádza, tak Blender má niečo také ako že quick menu. A do toho quick menu, či to menu viete otvoriť klávesou Q, ako napríklad teraz, keď som stlačil a vidíte, že ho máme prázdne, že nič tam nie je. A môžeme do toho napríklad toto log to 3D kurzor vložiť takým spôsobom, že pravým klikom klikneme po tej položke a potom dáme add to quick favorites. Toto keď vyberieme, tak od tejto chvíle by na kvéčko sa nám to zobrazí. Takto si do tohto quick favorites môžeme ľubovoľnú funkcionalitu z ľubovoľnej lišty vložiť a tým pádom sa tam k tomu celkom rýchlo vieme potom dostať. Takže k tej navigácii ešte to otáčanie je stredový gombík, potom majú rôzne funkcie, keď stlačíte Shift a stredový gombík, tak viete s tou celou scénou posúvať ľubovoľne a myslím, že Control a stredový gombík a posúv myši. To je ďalší zoom, podobne ako to kolečko, to stredné na myške, ale je tu ten rozdiel, že s tým kolečkom, ako vidíte, že je to tak trhanie v nejakých krokoch sa to posúva a pri Control stred tak dá sa plynule približovať, vzdialovať. Dobre, ale máme toto všetko nastavené teraz nie na selektnutý objekt, ale 3D kurzor. 3D kurzor vrátim do stredu cez Shift C a už teraz vypnem, aby sa na neho lokovalo. Takže teraz ten objekt, ktorý vyselektujem, tak viem si ho približovať, vzdialovať a tak ďalej. Predtým, ako prejdem na týchto primitívnych objektoch na nejaké tie jednoduché modifikačné operácie, alebo ja neviem, ako som to nazval, tak ešte by som sa pozastavil pri add-onoch, lebo je tu jeden, ktorý by sa už hneď teraz celkom zišiel. Takže Edit Preferences, tu sú nejaké add-ony
Ale toto prerobili v novom blendri, lebo dakedy sa tu všetky, ktoré sú boli voľne stiahnuteľné, boli tu. Keď ste klikli na túto položku add-on. Teraz myslím, že od verzie 4 alebo 4.1 toto zmenili a je tu len pár, možno kvôli tomu, aby inštalácia netrvala tak dlho a aby sa zbytočne neťahali veci, ktoré človek v živote nepoužil, lebo naozaj tých add-onov boli tiež desiatky, možno stovky. Takže vymyslela sa taká vec, že pridala sa táto položka Get Extension ako rozšírenia a v rámci týchto rozšírení sa dajú z rôznych tých repozitárov stiahovať tie jednotlivé add-ony. Tu v štandardnom nastavení je tento Extension Blender ORG a myslím, že ale je to tak celkom neintuitívne podľa mňa spravené, že kliknete potom a musíte povoliť online prístup. Dobre, síce šťastie, že momentálne to hneď aj stiahlo z toho Blender.org to, čo je tam v podstate bezplatne zadarmo. A ako som hovoril, je toho kopa. A momentálne by nás zaujímalo niečo také ako tento Screencast Keys. Hneď ukážem, že čo to robí. No, keď ho vyberiete, tak treba kliknúť na Install a ono sa to nainštaluje, či stiahne odtiaľ z tej stránky, stiahne sa to k vám a od tejto chvíle sa to už presunie aj medzi tieto add-ony. Takže viete, že ho tam máte. Viete sa pozrieť, viete si ho tu zapnúť, vypnúť, no presne opačne, vypnúť, zapnúť a tak ďalej. Sú tu nejaké informácie o tom add-one. No a teraz dúfam, že to bude fungovať, že čo to robí. Keď sa ten add-on tým, že ho ste tu zaškrtli, aktivuje, tak on by sa mal presunúť do tohto bočného panelu, ktorý otvoríte tou klávesou N, o čom som hovoril. A tu je ten add-on Screencast Keys a ešte plus ho treba zapnúť. No a robí to, že tuto vľavo dole sa zobrazila ikonka myši. A teraz napríklad môžete vidieť, že stlačím pravý gombík myši, tak sa to tam vyfarbí stred a tak ďalej. Keď stláčam napríklad nejaké klávesy, tak sa tam zobrazí N. No len je to dosť drobné, o čo sa hneď aj postaráme, aby to bolo trochu väčšie. Takže cez N-ko to otvorím, font size, no povedzme, bože, offsety, neviem, ktoré sú, potreboval by som line thickness, mouse size, aha, tak aj toto zväčším, aby to bolo viditeľné. A v podstate z tohto teraz, ak by ste si to video aj niekedy prehrali, tak rovno budete vidieť, že čo vlastne robím. Že napríklad kliknem na objekt, tak som selektor, kliknem na druhý, teraz som stlačil N-ko, sa to normálne zobrazuje. Takže je to taký add-on, ktorý je, keď sa robia tutoriály alebo podobne, tak to dosť pomáha v podstate sledovať, že čo ten školiteľ alebo kto robí. Dobre, keďže už toto máme, tak teraz k tým primitívnym objektom ešte toľko, že v objekt móde, čo všetko sa s nimi dá robiť. Tak najbežnejšie tie veci
sú tuto v tejto ľavej lište. Takže napríklad je tu Move. Keď na to kliknete, tak sa zobrazí táto somarinka, čo sú, ako sa to volá, Gizmo sa to inak nazýva, ale neviem, ako by som to nazval. No, ohľadne súradnicovej sústavy, v ktorej sa nachádzame a tieto šípky nám pomáhajú, že vieme to po daných osiach ten objekt vieme s tým pohybovať. Dobre. Toto potom sa dajú objekty otáčať. Pri tej gule je to asi jedno, ale pri tej kocke tiež podľa týchto, ako sa volá, podľa, no, dobre, neviem. No není to tu napísané, ako sa to volá. No, je to jedno, neviem, ako by som to tieto nenazval. No ale takýmto spôsobom sa dá otáčať, scalovať alebo zväčšovať, zmenšovať na rôzne Poďme späť. Dobre, ale toto je spôsob, akým ja neodporúčam Blender používať, pretože je tu dosť veľa tých všelijakých možností na posúvanie, otáčanie a cez tieto tiahla, alebo čo, to je alebo cez tieto gizma, to je to podľa mňa ten najhorší spôsob, aký v Blenderi existuje. Hneď ukážem, že prečo. Ja ešte jedna taká poznámka, že Ctrl-Z samozrejme sa môžete vrátiť k tým svojim krokom, ktoré ste predtým klasicky ako v hociakom editore. K tomuto ale ešte by som odporúčil, alebo áno, odporúčal ísť zase do Preferences a nájsť si, ale kde to bolo? Input. Je tu určitý počet krokov, čo na Ctrl-Z viete spraviť. Štandardne je tam nejakých, neviem, či 16 alebo koľko. A ja to hneď zo začiatku prestavujem na maximálnu možnú hodnotu, čo je asi 256, ak sa dobre pamätám. No, len to nájsť zase, že kde to je. Chvíľku. Ja som to však... Mal som to prednedávnom otvorené a... tu je Undo Steps, dobre. Takže je tu 32. To čísielko môžete meniť tak, že tam priamo napíšete, môžete klikať po týchto šípkach, alebo jednoducho sa na to nastavíte myšou a ťaháte myš doprava, tak sa číslo zväčšuje, doľava, tak sa zmenšuje. Takže natiahol som na maximálne, čo je 256 a teraz som spokojný. Dobre. Fajn. A teraz k tým pohybom. Ako Blender je veľmi, ako by som povedal, robustný v tom, že všetko sa tu dá robiť cez klávesové skratky. Napríklad na začiatku som tieto objekty sem vkladal cez toto menu Add. Ale vy toto menu vôbec ani nemusíte vedieť, pretože má to nejaký ten shortcut alebo skratku a rovno vám to tam vypísalo, že je to Shift A. Takže cez Shift A otvoríte hneď toto menu a
dáme tam obyčajný kruh, čo je vlastne to nejaký takýto objekt. Dobre, máme ho tam, nezmizol. Aj to je jeden z týchto primitívok, z ktorého sa dá dosť veľa vecí spraviť, ale to asi nie dnes. Ho rovno aj cez delete zmažem. Dobre, a teraz k tým áno, to som chcel, že ako tieto operácie, ktoré som predtým ukazoval, to scalovanie a podobne, ako to robiť klávesovými skratkami. Tak napríklad, keď si selektnete nejaký objekt, vyberiete a stlačíte G, tak to je move, neviem, či to nebude zo slovíčka grab, tak viete s tým objektom posúvať ho, kde len chcete. Teraz tento posúv je ale dosť taký, že neviete v podstate ho presne umiestniť, pretože keď ho ťaháte niekde sem do pravého rohu, by ste ho chceli dať, tak je problém, lebo keď tam ťaháte myšku, tak neposúva sa vám po tej rovine X, Y, ale vidíte, že ono to ide aj smerom hore. Neviete to týmto spôsobom nejako jednoducho, ako by som nazval, regulovať, neviem. Z toho dôvodu sa vymyslelo, že keď napríklad stlačíte G a potom skratku niektorej z tých osí, napríklad X, tak ten objekt sa posúva len po X-ovej osi. Dobre, ale ja ho vymením, pretože už som ho predtým asi zrotoval, takže nevyzerá to dobre. Dám tam nový cube. O tomto ešte by som sa tiež mal zmieniť, že je lepšie tie objekty neotáčať, alebo ako by som povedal, ťažko sa mi to vysvetľuje, že najjednoduchšia manipulácia s tými objektmi je vtedy, keď nie sú nejako potočené, lebo vtedy viete presne ich posúvať po jednotlivých tých osiach. Napríklad chcete hore G, Z, tak ideme smerom hore, G, X, tak po osi X viete posunúť G, Y po Y-ovej osi. Dobre, týchto súradnicových systémov je tu niekoľko. Toto je ten štandardný, tu hore je nastavený ako globálny, alebo volá sa, že globálny. Viete pre ten objekt, no a teraz, keď ho zrotujem, tak dám napríklad R a po R-ku ako rotate, viete ho na hoci ako otáčať, ale viete to takisto obmedziť napríklad podľa osy Z, tak ho len otáčate, ako vidíte, takto. Po Y takto. No. A povedzme, sme ho už nejako narotovali podľa tejto Y-novej osy, tak ten objekt má aj svoju lokálnu, alebo ako by som povedal, aj lokálne tie osy. Teraz, ak ideme ďalej rotovať, tak dám napríklad podľa osy Z, tak vidíte, že je to tak divne vyklonené, že nie je to podľa toho globálu, podľa tej globálnej súradnice, ktorá mala vyzerať takto. Že mala ísť smerom hore. Sakra. To sa mi ale ťažko vysvetľuje takýmto spôsobom, ale dobre, vrátime sa na globál. Ešte raz, ideme rotovať, alebo ideme posúvať
a tu budete asi lepšie vidieť, takže G dám Z, že vidíte, že teraz ideme podľa tej globálnej súradnicovej sústavy, ktorá je tu, že je naozaj ten objekt ide úplne hore a nie že úplne, ale ide kolmo na to, čo vidíte, tu XY, ide na to kolmo, alebo keď ešte raz tlačíte Z, tak sa prepne do toho objektu, do jeho lokálnej, tej súradnicovej sústavy a vidíte, že ide to nejako šikmo, pretože ten objekt je potočený. Viem, že toto znie ako poriadny chaos, ale je to inak jednoduché, len si na to treba zvyknúť trochu. Dobre, potom je tu scale, takisto keď zatlačíte S, tak môžete zmenšovať ten objekt, zväčšovať. Zväčšuje sa to podľa jeho... tu je táto, kde mám myšku, je bodka. Volá sa to asi pivot point, alebo niekedy aj, možno to nazývali aj median, kedy, ja neviem. Dokonca keď otvorím pravým oným klikom menu, tak, alebo origin, je to v podstate nejaký bod, ktorý je transformačný bod toho objektu. To znamená, že napríklad keď scalujete, vlastne zväčšujete, zmenšujete, tak ako keby to zväčšovanie, zmenšovanie vychádzalo, alebo tá projekcia sa robí cez ten bod vlastne. Tu je ďalšia možnosť a to toho 3D kurzora, že toto viete presunúť aj do toho 3D kurzora. Tak potom sa to nebude zväčšovať, zmenšovať na základe tohto pivot pointu, ale na základe toho 3D kurzora. No, pri tomto tiež sa dajú použiť tie obmedzenia, že dáte napríklad ako scale podľa osy Z, tak ho len stláčate alebo naťahujete. Takisto ZX, to som niečo. Dám ZX, kurník šopa, čo robím, nie SX, tak ho len takto rozťahujem. Ešte pri tom grabe alebo pri move, čo ideme cez G, keď som hovoril, že takto ho posúvate kade tade a viete to obmedziť, ak dáte X, tak ešte som zabudol, že viete to napríklad aj po tej rovine XY posúvať, že nie len po osi X, ako je to teraz, ale aj po tej celej ploche XY, a to tak, že cez Shift Z v podstate vylúčite osu Z a viete potom takže neviete zodvihnúť do výšky, ale posúvate po tej ploche. Takýmto spôsobom aj pri rotácii sa to dá použiť, že dáte R, Shift Z napríklad, tak toto je zlý objekt, na tomto to bude lepšie vidno. R, Shift Z, takže to viete otáčať týmto spôsobom a podľa tých osí, ale neviete podľa Z-ka. No a podobne. A ďalšia možnosť, prepínanie sa, napríklad chcete ten objekt, môžete sa naň pozrieť z rôznych pohľadov. Napríklad, ale to asi vyčistím, aby to bolo jednoduchšie viditeľné. Pridám tam znovu ten cube. Tak je tu a môžete mať rôzne pohľady, napríklad pohľad spredu, sprava, pohľad z vrchu. No a tu platí to, že keď teraz tlačíte G a chcete s tým hýbať,
tak pri tomto pohľade, keď máte pohľad z vrchu, tak tiež sa vám ten objekt nebude dvíhať nikde, ale môžete ho hocikde posunúť a zostanete v tej rovine, kde sa ona nachádza. Že sa to ani neposuniete hore ani dole, len naozaj v tejto rovine. Takže keď nechcete sa hrať s tým, že dávať GX alebo Shift Z a podobne, tak stačí sa prepnúť do tohto pohľadu. Z tohto pohľadu sa dostanete obyčajne späť tak, že stlačíte, že začnete s tým objektom otáčať a on z toho vyskočí. Dobre. Čo by som ešte k tomu? K týmto. Takže mimochodom, ako som už hovoril, aj týmito základnými alebo primitívnymi objektmi a týmito jednoduchými operáciami sa dá sa spraviť celkom už aj s týmto sa vlastne nejaké tie objekty dajú celkom slušne vyrobiť. Napríklad, ak to nájdem, otvorím, ale presuniem to radšej na druhý monitor a skúsim to nájsť. No, škoda, že som si to nestihol pripraviť predtým. Tu mám asi toto bude. A to som čo tam natiahol. Nie, toto som chcel. Ale blend. Moment, hneď. A otvoril som to v druhom blendri. Takže napríklad táto šachovnica je robená obyčajne kombináciou len tých primitívnych objektov. Že nič inšie tu nie je, žiadne iné modifikácie. Len spájaním tých objektov. Takže napríklad už len s týmto sa dajú nejaké takéto veci spraviť. Dobre. Ďalej. Doteraz sme stále boli v niečom takom akože objekt mod. Teraz, keď v tomto objekt mode stlačíte klávesu Tab, tak sa presunieme do edit modu. Tu, v tomto edit mode, je to, ako by som povedal, je to taký mód, kde vy môžete tie objekty už rozobrať na nejaké tie ich, nie že súčiastky, ale ako môžete vidieť, ten objekt tvoria nejaké plochy, ako napríklad táto, takisto tvoria nejaké hrany a toto sú tieto hrany, plochy a no, čo sú to vertexy. Tieto, no ako sa to volá inak. Tieto vertexy, tieto tri veci sú hlavné stavebné kamene jednotlivých objektov. A tuto v edit móde viete s nimi robiť už vlastne na tejto úrovni, ako na úrovni tých vertexov, to je edge, no bože, hrana, alebo bože, to vypadávajú tie názvy. To sa takto ťažko potom rozpráva. Facey sú to.
medzi týmto modom, že čo vlastne chcete na tom objekte vybrať, môžete prepínať týmito 3 ikónkami hore. Je to z tých ikoniek asi jasné, že ktorý čo predstavuje. Takže napríklad prepnem sa na tie facey a teraz keď stlačím nejaký, tak vyberiem cez Shift a klik, môžem ich povyberať týmto spôsobom, koľko chcem, takže ich dávať dokopy. Je tu strašne veľa možností, ako tie jednotlivé facey vyberať. Napríklad toto je obyčajným klikom, ale tu hore pri toto predstavuje výber alebo select, tak sa môžete prepnúť do napríklad tohto circle modu, ktorý len zatlačíte myšku a ťaháte a na každú plochu, ktorú zasiahnete, sa vám selektne a podobne. Dobre, ale s týmto teraz nebudem zabíjať čas. Takže všetky tie operácie, ktoré som doteraz ukazoval, môže sa robiť aj na týchto tzv. Stavebných kameňov tých objektov, alebo ako by som to nazval. Takže napríklad vyberiem nejaký ten bod alebo vertex a idem cez klávesovú skrátku G a viem si ho hociako zmodifikovať, hoci kde posunúť. Takisto tu platia že viete dať tie obmedzenia, že chcem po osi X ťahať, tak ťahám len po osi X a tak ďalej. Pri vertexe myslím, že rotácia asi nemá žiadny zmysel. No, asi nemá žiadny zmysel. Ale ani scale možno, áno. Ale napríklad, keď si vyberieme nejakú hranu, tak túto už môžeme aj všelijako rotovať, alebo aj zväčšovať, zmenšovať. Takže nejakým takýmto spôsobom sa dajú tie objekty meniť. Sú tu ešte ďalšie rôzne. No, v tomto edit mode, ale nie toto je všetko, čo s tým objektom sa dá robiť, ale môžeme napríklad rozdeľovať a vytvárať tzv. Loopy, čo je myslím, že nejdeme rotovať, cez Ečko a čo som to stlačil? Vrátim sa niekde na začiatok, aby to nebolo rozhádzané, alebo R-ko je to. Nie, R-ko je rotate. Ctrl R. Bože. Keď s tým Blenderom robím, tak to dávam automaticky tieto skratky tam hádžem, mám to už v rukách, takže je to také, že teraz keď nad tým rozmýšľam, ako to chcem povedať, tak to mi nejako vypadáva. Ale nevadí. Napríklad môžeme dávať takéto ďalšie loopy. V tomto prípade už vieme, keď ho rozdelíme, tak sa nám tu vytvorí ďalšia nejaká plocha a už vieme posúvať len túto plochu. Takže zase ten objekt môžeme inak zmodifikovať a tak ďalej. Len to pridávanie loopov má niekoľko možností, že dáte Ctrl R a teraz podľa toho, že ku ktorej hrane sa priblížite s myškou, tak podľa toho sa ten loop tam zobrazí. Vidíte, že k nejakej bočnej, tak to ide po tej XY rovine a keď dáte sem, tak Z X rovine, myslím, toto je. Teraz, keď začnete, že ešte to neodklepnete myškou, že nepotvrdíte ľavým gombíkom, tak a začnete točiť tým stredovým gombíkom myšky, tým točivým, tak môžete pridávať množstvo a ono vám to začne rozdeľovať ten objekt na takéto, ako keby, dáva tam viacej tých plátkov a tak ďalej.
tu. Napríklad teraz, čo by som ešte ukázal, okrem toho extrudovanie je asi jedna z tých najpoužívanejších operácií možno, že povyberáme nejaké, prepnem sa do toho módu, aby som mohol vybrať nejaké fejsy. Čo ja viem. Nejaké povyberám. Nebude to dávať síce nejaký zmysel, ale teraz tlačíte E, tak viete ich vytiahnuť, ako keby to je to extrudovanie. Toto extrudovanie má niekoľko módov. Napríklad toto obyčajne, ako som to teraz spravil, takisto keď vyberiete, dáte Ečko, viete sa obmedziť podľa osí, napríklad, že to budete vyťahovať smerom hore, alebo Shift Z, tak len na tieto smery. No, to som tomu dal. Ctrl Z. Takže podobným spôsobom sa to dá meniť. Je tu nôž, napríklad taký tool, že nôž, ktorým môžete do toho objektu niečo vyrezať, nejaký tvar. Skúsim ho ukázať. Ten nôž sa inak veľmi často používa. To je cez káčko by to malo ísť, ale tu má ikonku. A myslím, že to bolo cez káčko. Príklad chytíte a vyber nejaký takýto tvar sa tu vyreže. Teraz sa vám tam vytvorí ďalší face a môžete ho vyextrudovať napríklad. Potom ďalšia operácia je, myslím, inset, sa to volá ičko. Áno. Ups, len toto. Tam mám asi viacero tých faceov, niečo tu nie je v poriadku. Takže alebo som to už pretiahol a sa prekryli. Že napríklad toto je operácia inset. Dosť často sa to dá použiť na všelijaké veci. Ako napríklad tu, ak by sme chceli nejakú dieru. Dúfam, dobre. A teraz extrudujeme smerom dovnútra, tak už máme nejaký takýto tvar. Ale ja si myslím, že na také, alebo ešte ukážem nejaký modifikátor. Lebo okrem týchto základných operácií, ktoré som doteraz ukazoval, či ukázal, tak je tu napríklad sú ešte modifikátory, ktoré sa nachádzajú v tejto lište cez add. Napríklad, čo tam dám? A vyskúšame array. V podstate z tohto objektu vám narobí viacero tých objektov v nejakej, tu v nastaveniach k nemu vyberiete, že po ktorej osi, napríklad po XY, tak sa to nejako takto posunie, vyberiete aký počet chcete. Napríklad toto by sa dalo takto vyrobiť nejaká reťaz, čo ja viem. Toto aj vyskočím z tohto a zmažem a možno by som cez Shift A pridáme
čo je to torus napríklad, torus, dobre. Tak veľmi zjednodušene nascalujeme podľa čo ja viem, x-ka. Takže vytvoríme niečo ako... Dobre, nenastavil som tu počet tých jednotlivých súčiastok, alebo nie súčiastok, ale tých edgeov a podobne, takže je to také dosť kostrbaté, ale na ukážku to stačí. Sice vedel by som to vyhľadiť nejakým shadeom pravdepodobne, ale toto... Ale k tomuto sa asi vrátim na budúce. Teraz cez, myslím, Shift-Dčko. Ctrl-Z, vrátim sa. Viem sa vrátiť. Dobre, ešte raz Shift-D. Ho naklonujem, niekde posuniem. Teraz otočím o 90 stupňov a už tu mám niečo ako dve oká, tak povedzme reťaze. Teraz, keď vyberiem, viem tieto dva objekty ako keby spojiť do jedného a teraz môžeme si ukázať ten modifikátor array. Takže podľa to mám y, podľa y. Kde je oný? Toto je, že o koľko sa má posunúť. Keď je tu o jedno, tak o jeden celý ten kus sa to posúva po y-ovej osi, ale my to chceme mať nejako spojené, takže nám stačí o toľkoto a teraz už len nasáčkujeme do toho viacero, tak máme niečo ako reťaz. To je len na takú rýchlu ukážku. Dobre, ale myslím, že už za tú hodinu a pol sa niečo povedalo, niečo som aj ukázal. Neviem, či to malo hlavu a petu. Bolo to dosť také, si myslím, že potrebovali by sme na to podstatne viacej času, aby som vôbec niektoré operácie, alebo som nazval, ukázal, že ako sa čo robí. Na YouTube je neskutočný počet všelijakých videí a že ako sa ukážky, že ako sa s tým môže jednotlivé objekty modelovať. Ja som ešte myslel na to, že možno, že to tu bude. Nebude, tak kde som to posejvoval, ale tuto mám. Že mal som minule nejaké objekty, ktoré potreboval Hans Vidra, takže možno na budúce by som pripravil, ak by bolo to záujem. Toto vyzerá byť, nie že vyzerá byť, ale toto je nejaký zdvihák, že by sa mohli rovno tento zdvihák, alebo čo tu ešte je, nejaká nádoba asi na vodu, predpokladám, že toto by sme mohli rovno vymodelovať a pritom by som ukázal rovno pri tom modelovaní, že ako sa s tým robí. A toto bol označený ako chlebník, tak či ja viem, napríklad by sme mohli ten chlebník a možno to bude mať aj trochu, ako by som povedal, že nielen tak námatkou by som vybral, že dá sa spraviť aj toto, dá sa spraviť aj tamto, ale ak by sme začali modelovať rovno ten daný objekt, tak by tam už bol nejaký postup a pritom by som ukázal rôzne tie modifikátory, aké sú, ako sa používajú tie jednotlivé neviem ako to nazvať, operácie v tom edit mode a podobne. Možno, že by to dalo trochu viac ako takto. Tento.
A takisto by sme raz sa mohol by som ukázať aj ten sculpting. Alebo teraz ešte nakoniec, narýchlo, že čo som v poslednej dobe robil, tak niektorí chalani to už videli, tak čo som chodil na ten kurz, čo som mal 2-krát do týždňa, asi 4 mesiace, tak tam sa dá vidieť ten rozdiel, že to trvalo asi 4 alebo 5 mesiacov 2-krát do týždňa, kým sa tie jednotlivé veci prebrali, takže takto za 1 hodinu sa to naozaj nedá. Ale napríklad ukážem aj s textúrovaním. A to bol asi, ale neviem, či toto je konečná verzia. No. Až na to, že toto sa robilo v inej verzii a z nejakého dôvodu mi to rovno aj zamrzlo. No super, ale nevadí, toto môžem zlikvidovať. Otvorilo sa mi to viackrát, takže nejaký takýto hydrant som robil. Textúra aj, neskôr aj s textúrovaním, kde je ten posledný. Ach, toto ešte je posledná vec, čo aj toto bol ten hydrant a keď sa pozrieme do zaujímavé, že tu nemám oné textúry k tomu. Dobre. Alebo prepnem sa do modeling. Takže napríklad už s nejakými textúrami. Ale tu ešte stále nevidím špinu a obúchanie. To mám v nejakom inom fajli. A tak ďalej. Alebo zo sculptingu, čo sa chalani dosť nasmiali, lebo kde si? No, škoda, že som si to nepripravil, nepootváral predtým, lebo takto. Tiež malo to svoju. Ale zaujímavé, že možno aj kvôli tomu, že sa streamuje teraz a ešte aj nahrávam, tak to ide neskutočne pomaly, ako podstatne rýchlejšie i tieto veci fungovali a teraz nemám svetla. Toto potrebuje svetla, nepotrebuje. Bože. Neviem momentálne, čo robím, že sa mi tam nezobrazí, ale tak aspoň možno. Či toto boli referencie nejaké od niekoho. Na budúce. Tu mám pomocné kamera, kde mám svet. Bože. Ale mám ich pozapínané. No, neviem, z akého dôvodu mi to nechce nasvietiť. Teraz, že to mám len takéto tmavé. Ešte sa pozriem posledný krát do tohto modu.
ešte horšie. No nič, teraz asi serieme už na to. Referencie, render. Aha, tu mám rendery, tak môžem po prípade toho koňa už po vyrenderovaní a čo som s tým sculptingom robil. Vyzerá nejako takto. Sice najprv to vyzeralo ako niečo neidentifikovateľné, mne ten sculpting veľmi nejde, potom som z toho mal nejakého dinosaura, potom krokodíla, ale ku koncu sa to už začalo nejako podobať aj na toho koňa. A toto je referenčný obrázok. No, toto som nespomenul inak na začiatku, že najdôležitejšie je pri tom modelovaní mať nejaký referenčný obrázok, podľa ktorého to robíte, alebo viacej referencií. Len tak po pamäti sa veľmi ťažko niečo robí. Dobre, tak ja by som to týmto aj ukončil už teraz, lebo už vidím, že vyše hodiny a pol to trvalo a neviem, že či to nebol len jeden veľký chaos nakoniec. Takže ďakujem za účasť a že ste to aj vydržali.